Minister Prokopovič udelil súhlas na podpísanie nájomných zmluv na značnú časť pozemkov nachádzajúcich sa v územnom obvode verejných prístavov Bratislava a Komárno. Všetky tie zmluvy sú tu k dispozícii, môžem vám ich samozrejme odozdať. Ide o absolútne nevýhodné prenájmy na 25 až 50 rokov bez možnosti ukončenia výpovedou. Tipnite si, kedy tak urobil. 27.6.2006, 28.6.2006. Vláda Slovenskej republiky bola ustanovená 4. júla 2006. Teda posledné dni úradovania mal odvahu podpísať nájomné zmluvy na 25 až 50 rokov bez možnosti vypovedania a všetky tieto nezrušiteľné nájomné vzťahy spôsobujú obrovský problém v rozvoji týchto verejných prístavov v Komárne a v Bratislave. Štátna plavebná správa, pretože samozrejme minister Prokopovič to musel odsúhlasiť 27.6., 28.6. jednu túto zmluvu odsúhlasoval 2.5.2006. Takéto pozemky napríklad na 50 rokov odovzdali spoločnosti Dunaj Petrol Trade, akciová spoločnosť Komárno. Rovnako štátna plavebná správa tejto istej spoločnosti ďalšie pozemky odovzdáva. Ďalej je tu spoločnosť Intercom Development SRO, opäť odovzdáva štátna plavebná správa. Súhlas ministerstva na 50 rokov 28.6., prakticky 5 dní predtým, ako nastúpila nová vláda Slovenskej republiky. Máme tu ďalej zmluvy s ukrajinskou dunajskou plavbou a s ďalšími. To len potvrdzuje, že akí ľudia vystupujú v parlamente, akí ľudia útočia na vládu Slovenskej republiky. Ďalej vám chcem povedať, že minister Prokopovič odsúhlasil podpísanie dohody o strategickej spolupráci medzi železnicami Slovenskej republiky a spoločnosťou Filiálka SRO. Zmluva bola podpísaná predchádzajúcim najvyšším predstaviteľom železníc Slovenskej republiky pánom Veselkom, nominantom SDKU, a dobre počúvajte kedy, 7. júla 2006. 3 dní potom, ako nastúpila vláda, samozrejme, my sme okamžite nerobili čistky, ako oni zväčša robia, pretože sme sa potrebovali zorganizovať v iných veciach, pripravovala sa ustanovujúca schôdza Národnej rady. Vláda bola od 4. júla 2006 ustanovená, nebol ešte vymenený vtedy riaditeľ železníc, nastúpil potom nový riaditeľ a opakujem, 7.7. podpísal takúto zmluvu. Minister Prokopovič odsúhlasil túto zmluvu niekoľko dní predtým. Súčasťou tejto dohody sú aj ustanovenia o budúcej nájomnej zmluve na lukratívny pozemok o výmere 145 000 m2 v areáli bývalej železničnej stanice Filiálka, to znamená pri Istropolise. Doba nájmu 50 rokov. Nájomné 1 korunu za celý predmet nájmu do uzavretia zmluvy do právoplatnosti územného rozhodnutia. 10 korún za meter štvorcový za rok za obdobie od právoplatnosti územného rozhodnutia a 90 korún za meter štvorcový za rok za obdobie po kolaudácii poslednej stavby. Malo ísť o výstavbu polyfunkčného centra v tomto prostredí. Spoločnosť Filiálka bola v tom čase 100% dcérskou spoločnosťou G&T Real Estate a dnes je táto spoločnosť vo vlastníctve cyperskej spoločnosti Welford Investment Limited. Nech sa páči, aby sme teda vedeli, s kým máme dočinenia. Po tretie chcem povedať, že minister Prokopovič, predstaviteľ SDKU, ako jediný akcionár, máme to samozrejme k dispozícii, ten dokument, odsúhlasil 30. júna 2006. 30. júna 2006, dávno po voľbách. Dávno po tom, čo vedeli, že prehrali a že odchádzajú z ministerstiev, lebo 4. júla 2006 bola zostavená nová vláda. Podpísanie dohody o strategickej spolupráci medzi Národnou diaľničnou spoločnosťou a firmou Kalos. Opäť ide o lukratívne pozemky pri prístavnom moste a prípravu výstavby objektov NDS a firmy Kalos. Dohoda na základe rozhodnutia ministra bola podpísaná 4. júla 2006. Deň, kedy vláda bola večer zostavovaná, nemali hanbu podpísať takúto zmluvu pod vedením pána ministra Prokopoviča. Firmu Kalos SRO vlastní tiež spoločnosť Welford Investments Limited Cyprus. Nebudeme tolerovať toto farizejstvo. Jednoducho nebudeme. Nič takéto minister dopravy vážny za celé svoje pôsobenie neurobil.